Ak učíte cudzí jazyk, toto sú top 3 benefity aplikácie Voceby, ktoré zjednodušia život vám aj vašim žiakom. Ten posledný oceníte najviac. Žiaci sa slovíčka a výslovnosť naučia kvalitne pod dohľadom umelej inteligencie. To procvičování je super. Že naozaj tie slovíčka si zapamätajú. Z Voceby môžu žiaci ústne či písomne konverzovať, čím sa zbavia strachu z rozprávania a zlepší sa plynulosť ich komunikácie. Hello, B. Hello, Simi. How can I help you today? Ušetríte čas, aplikácia za vás opraví písomky, priradí k slovíčkam obrázky alebo vygeneruje zaujímavé príbehy v cudzom jazyku, ktoré žiaci naozaj zbožňujú. I hned po dokončení testu mám vlastně test vyhodnocený. Úspora času pre pedagoga. Osloboďte svojich žiakov od nudného učenia slovíčok zo zošita a spravte takto z cudzieho jazyka najobľúbenejší predmet. Určite by som Voceby odporúčila aj iným učiteľom. Stačí už len jeden krok, objednajte Voceby na www.voceby.app.